Dnes sa opätovne nachádzame v obci Svinia. Pre tých z vás, ktorým je táto lokalita v mojom portfóliu už povedomá, máte dobrú pamäť, pretože len nedávno som tu mal na predaj dva 6-árové stavebné pozemky. Oba sú predané a dnes vám ukážem takúto uzavretú hrubú stavbu rodinného domu. Poďme na to! Rodinný dom, ktorého užitková plocha je 117 m2, štvorizbový, s priestrannou obývacou izbou prepojenou s kuchynskou časťou, komorou, 3 spálňami, šatníkom, technickou miestnosťou a peknou terasou. Nachádza sa na rovinatom 6-árovom pozemku a je napojený na prípojky elektriny, vody a obecnú kanalizáciu. Nehnuteľnosť sa predáva presne v takomto stave, akom ho vidíte, ale ak by bola požiadavka na dokončenie do štádia holodomu alebo do štandardu, vieme všetko zrealizovať. Rozhodnutie je len a len na vás, takže mi zavolajte, napíšte a pôjdeme si ho spoločne ukázať. Ahojte!